Marianko, ty si nejaký svieži, odkedy si tu nebol? Mama mi zakázala sem chodiť, lebo som hovoril mrzko. Lebo tvoj manažer hovoril, že si mal hnačku. Takú som mal hnačku, že som nevládal dobehnúť na záchod. A čo ti predpísal doktor? Kolieskové korčule. Je náš tajný host, alebo hostka zo Slovenska. A teraz po hlavie daj. A ma, po, jaj? A, slovenský showbiznis. Áno. Je to spevák, ktorý, dajme tomu, imituje iného speváka. Áno. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.